Na návšteve u Carlosa Vémolu týždeň pred pôrodom jeho sexy Lely, tomuto nebudete veriť. Vdova po prezidentovi Havlovi Dagmar Veškrnová na piatkovej akcii a spev, čo sa nedá počúvať. Juraj Jakubisko po prekonaní korony a náhodné stretnutie s profesorom, ktorý mu transplantoval srdce. Vieme, čo si povedali. Alexander Dubček by mal 100 rokov, jeho vnučka spomína. Prekvapenie, Silvia Šarkéziová sa hodila do plaviek, môže mať takéto telo a toto nikto nečakal. Kotová dcéra sa tajne vydala a vieme, s kým trávila ten večer vdova Ivana. Len v Smotánke už v sobotu 18:20 na Markíze.